Príspevky o výsledkoch skalických hokejistov HK 36 by sme mohli písať doslova cez kopirák. Pred týždňom sme začali vetou. Skalickí hokejisti majú za sebou ďalšie tri zápasy, ktoré fanúšikov rozhodne nepotešili. A platí to aj tento raz. Kým však pred týždňom sme skonštatovali, že Skaličania získali z 9 možných bodov aspoň jeden, tento raz vyšli na prázdno. V piatok 15. januára doma podľahli Popradu, pričom malo by sa upresniť, že iba jednému hráčovi, Arne Krotákovi. Ten v Skalici strelil svoj jubilejný 500. gól a pridal ešte 2. Za domácich sa presadil iba Studenič z trestného strieľania. O 2 dni hrali zeleno-bieli v Trenčíne a vojaci sa dokonale rehabilitovali za vysokú prehru pred Vianocami v Skalici, kedy prehrali 1-7. Deklasovali hostí 6-0. Medzi tým prišlo v kádri Skaličanov k niekoľkým kozmetickým zmenám v kádri. V zápase 42. kola v útorok 19. decembra sa predstavili dvaja noví hráči, pričom nový útočník Martin Ďaloga sa presadil aj gólovo, keď v prvej tretine vyrovnával na 1-1. Hostia však v ďalšom priebehu zápasu domácim odskočili na rozdiel 2 gólov a na konečných 2-3 korigoval 17 sekúnd pred koncom Mickevič. V nekvalitnom a podpriemernom zápase sa zrodila 10. prehra Skaličanov v rade, na ktorú sa pozeralo už iba niečo vyše 500 divákov. Doma zohrajú Skaličania aj nasledujúci duel. V piatok o 18. hodine privítajú Zvolen.